Ako sú na tom naše deti po fyzickej stránke skúmali v základných školách testovaním vstupných parametrov? Výsledky hovoria jasne. Pohodlnosť a výdobytky techniky sa podpisujú na telesnom stave našich ratolestí. Viac sa dozviete v našej reportáži. Minulý rok prebehlo na slovenských základných školách veľké testovanie pohybových zručností prvákov. 2500 škôl testovalo 57 tisíc detí. Monitoring tohto druhu sa robí každých 20 rokov. Prváci sa pasovali s 9 disciplínami, ktoré preverili rýchlosť, vytrvalosť a koordináciu. Pre prvákov niektoré disciplíny sú veľmi náročné, hlavne ľah set za minútu, čo si myslím, že dosť veľa. Pre prváčikov stačilo by 30 sekúnd. Ďalší je test, ktorý je veľmi náročný, vydrž zhybe nad hmatom. Skôr by to chcelo asi pod hmat. Deti ešte napríklad skákali z miesta a člnkovo behali. Meral sa aj index hmotnosti a výšky. Pevne veríme, že bude aj spätná väzba po tomto testovaní, že sa teda dozvieme, ako deti na tom výkonnostne sú a teda kde ich môžeme smerovať alebo na ktorý šport ich potom môžeme odporučiť. Prešiel rok a výsledky sú na svete. Žiaci prvých ročníkov, čo sa týka indexu hmotnosti, sú porovnateľní s obdobím pred tých 40 rokov, čiže tam ešte nie je obezita. To je potešiteľné. To je však asi jediné pozitívum. Celoslovenské výsledky testovania pohybových vlastností prvákov ukázali, kam sme sa s ratolestiami za 20 rokov dostali s koordináciou, rýchlosťou a vytrvalosťou. Dopadli sme oveľa horšie. V niektorých prípadoch až hlboko podpriemerne. Príčiny netreba hľadať dlho. Kedysi sa deti viac hýbali. Boli ich plné lúky, ihriská a ulice. Výdobytky techniky však deťom po fyzickej stránke ublížili. Svoj podiel na tom majú predovšetkým rodičia. Jeden príklad za všetky. Tie deti veľmi často hľadajú dôvod na ospravedlnenie zhodenia telesnej výchovy a rodič ochotne ide k lekárovi, aby dal dieťaťu takýto papier. Testovanie v 6 rokoch má vytipovať talenty s odporúčaním na konkrétnu pohybovú aktivitu alebo šport. Aby sa deti pritiahli k športovaniu, aby sa športovanie stalo pre tie deti celoživotným zmyslom, aby nesedeli pri počítačoch. Šport je životnou filozofiou, učí deti disciplíne a trpezlivosti bez ohľadu na fyzické predpoklady. Stačí jedna vec, pomôcť deťom opustiť komfortnú zónu a naučiť ich ísť za svojím cieľom. Len tak môžeme postupne dosiahnuť úroveň, aká tu bola kedysi.